Ahojte, v dnešnom videu si povieme a ukážeme kľúčové slová, na ktoré by mali SEO špecialisti optimalizovať svoju webovú stránku, aby sa zobrazovali v rámci SEO, v rámci organických výsledkov vyhľadávania na dopyty, ktoré so SEO súvisia. Bolo tu až príliš veľa kľúčových slov a textu ohľadom SEO, ale teda poďme sa na to pozrieť, čo sa vyhľadáva v tejto súvislosti a na ktoré kľúčové slova by sme mali optimalizovať, to znamená aj ja ako SEO špecialista. Dobre, poďme na to. Takže sú to SEO odkazy, SEO odkaz, SEO na Slovensku, EAT SEO, SEO on-page, SEO off-page, SEO webových stránok, SEO stratégia, SEO link building a ďalšie. V rámci nejakého vyhľadávania tieto dopyty stúpli. To znamená, že v minulosti sa tak menej trošku vyhľadávali veci ohľadom SEO, skôr sa vyhľadávalo možno SEO optimalizácia. Samozrejme názov SEO optimalizácia je nepresný a nesprávny, ale vôbec ma to nepohoršuje, keď niekto povie SEO optimalizácia, aj keď samozrejme viem, že to správne nie je. A teraz, prečo si myslíte, že tieto kľúčové slová sa začali vyhľadávať viacej? Je to hlavne kvôli tomu, že prišlo AI SEO. To znamená, každý sa chce dostať do výsledkov v rámci ChatGPT, Perplexity, Gemini a ďalších AI nástrojov. Ukážeme si v ďalších videách alebo v jednej uzavretej skupine, ktorú máme, že ako sa tam zaručene dostať, lebo nie je to nič ťažké a stačí naozaj na tom trošku zamakať. A to je aj dôvod, kvôli čomu sa niektoré tie výrazy a kľúčové slová začali vyhľadávať viacej a predtým sa nevyhľadávali. A samozrejme je to aj možno kvôli tomu v tých nástrojoch to vidieť, že tá databáza sa u nich zmenila aj pre Slovensko a je tam zaradená. Absolútne netuším, ale keď si pozrieme napríklad aj Marketing Miner, tak povedzme napríklad kľúčové slovo SEO optimalizácia, ktoré je samozrejme nesprávne, tak to vidíme, že to sa ako tak vyhľadáva, ale samotné SEO, tak tam je nárast oproti minulému roku a podľa mňa je to spôsobené tým, že veľa ľudí začalo riešiť AI SEO, veľa ľudí sa chce dostať do ChatGPT, veľa ľudí si myslí, že odtiaľ sú reálne prekliky a reálne objednávky, ale v ďalších videách, alebo teda v uzavretej skupine, ktorú som už spomínal, si ukážeme, že v rámci ChatGPT a iného AI SEO tie návštevy sú zatiaľ len rádovo v nízkych percentách, v veľkých projektoch, kde sú miliónové návštevnosti organické mesačne, tak tam dokonca sú len v niekoľkých promile tieto návštevnosti a o nejakých konverziách sa často ani nebavíme, je to naozaj skôr o tých zmienkach. Dobre, to sú kľúčové slová, ktoré by mali SEO špecialisti optimalizovať, na ktoré by sa mali a mohli zobrazovať a podľa toho si vlastne ich viete aj vyhľadať. A ukážeme si v ďalších videách, ako sa to konkrétne robí, ako sa optimalizuje tá stránka, aby ste sa našli vo výsledkoch vyhľadávania. Dobre, pokiaľ sa vám to páčilo, dajte like, dajte odber, vidíme sa pri ďalšom videu.